Škaredé počasie neodradilo 16. augusta ani rybárov, ktorí sa zúčastnili už 20. ročníka Oravskej mušky. Tento rok lovili na úseku Oravy od Medzibrodia až po cestný most v Žaškove. Športový rybolov chytanie na mušku sa líši od klasického aj spôsobom chytania a použitím rozdielnych háčikov. Muškareniu sa hovorí, že to je kráľovská disciplína, pretože vlastne to muškarenie je o tom, že ten pretekár musí, keď tu príde, musí tú vodu prečítať, mal by zistiť, aký hmyz sa v tom čase okolo vody prirodzene pohybuje a presne takúto mušku tej rybe ponúknuť. Všetky vylovené ryby putovali naspäť do rieky. Od roku 2000 sa súťaží metódou chyť a pusť, pri ktorej je pretekár povinný doniesť rybu v podberáku na breh a tam ju nechať zmerať rozhodcovi. Počas tejto súťaže bolo vylovených až 484 bodovaných rýb. Každý pretekár súťaží v 2 kolách a bodujú sa ryby lososovité a jalce na 20 cm, čiže za každý centimetr dostáva pretekár bod. Oravská muška sa organizuje od roku 1988 s výnimkou jedného roka, keď sa pre zlé počasie nekonala. Do jubilejného 20. ročníka sa zapojilo celkovo 87 rybárov nielen zo Slovenska, ale aj zo susedných Čiech. Víťazom pretekov sa stal domáci rybár Miroslav Žúbor, ktorý získal v tejto súťaži už svoje 8. víťazstvo. Tentokrát vylovil až 31 rýb.